Raz, dva, raz, dva. Izrael. Izrael. To sa hovorí, že keď povieš Izrael do lacného mikrofónu, tak vybuchne. Takže takýto test na začiatok. Toto není lacný mikrofón, toto je 1500 eurový Samsung S25 Ultra. Takže dúfam, že sme v pohode. Neprehrieva sa už? V pohode, dobre. A ešte predtým, než ma niekto označí ako pro-palestínska, pretože som si dovolil nejaký vtípek na Izrael, tak není tomu tak. Nejsom ani pro Izrael, ani pro Palestínu. Keby to bolo na mňa, tak nech obidvaja, pretože obidva sú... to asi vypípame. Dneska máme novú tému. V druhom nadcaste Elity Source máme na pretras hry, vinily, platne, teda filmy. A to v kontexte zbierania, alebo teda zberateľstva, pretože je to hobby, ktoré je nielen drahé, ale je to aj dosť zložité a dalo by sa povedať, že aj návykové. Takže zobral by som to vlastne od začiatku, že prečo som vlastne dostal tento nápad, a to je nedávna správa o tom, že grading company Vata, čo je vlastne teda firma pre ohodnocovanie hier, v jakom stave sú, a vlastne ich kompletne uzavrú hermeticky a označia ho číslom, hej, že keď je to naozaj dobrá kópia tej danej hry alebo produktu, limitované edície, čohokoľvek, tak to ohodnotia, dajme tomu 9,5 a tým vlastne zvýšia hodnotu tej hre, dajme tomu, a vlastne ju prezervujú. No, lenže to je tá vec. Prezervujú ju v podstate len tým, jak vyzerá. A už vlastne neprezervujú ten daný obsah, čo je vlastne v tej hre, čo vlastne tá hra je. To hlavné není prezervované. No jediné, že by si to rozbil a otvoril a až potom môžeš tú hru hrať. Takže vlastne úplne ničíš hodnotu tej hry tým, že vlastne sa nedá hrať. Už to vlastne není hra, už je to len zberateľský predmet. A podľa mňa je toto ako nesprávna cesta pre priemysel a pre zberateľstvo ako také. Proste áno, je to každého vec. Niekto to tak skrátka má, že to chce tak. Niektorí, ako napríklad ja, sme zásadne proti tomu, pretože znova, keď si dáš gradenúť napríklad Stadium Events na NES, čo je veľmi rare hra, ktorá vlastne nakoniec ani nevyšla, ona mala výjsť normálne, ale nakoniec ju proste zrušili, lenže už sa nejaké tie kópie do obehu dostali v istom regióne v USA a vlastne táto hra sa tým pádom stala veľmi, veľmi vzácna. No a keď doslova zoberieš možnosť jednu z týchto kópií hrať, dajme tomu, hej, tak vlastne si zničil vysoké percento z tej hry. Lebo už ako jasné, je to dvojsečná zbraň, môžeme povedať, že vlastne kto by si kúpil Stadium Events, keď je to vlastne to isté ako teraz neviem, jak sa to presne volá, Track and Field alebo niečo také, to je vlastne tá istá hra, akurát že pre Európu a tam to vyšlo a tam tá je úplne lacná, v pohode, zohľateľná, takže vlastne na čo by si to chcel hrať. Ale tak predsa len podľa mňa je to úplne zvrátené takto tie hry hodnotiť len na úrok toho, že sú rare a že proste to bereme už iba ako nejakú zberateľskú vec, nejakú sošku alebo čo to, mne to fakt príde zvrátené, ale fajn, ok, ešte pri tejto hre to dajme tomu beriem, aj keď teda hovorím, že to je úplný extrém v tom, jak málo ich je a ty vlastne zoberieš možnosť jednu z nich hrať. Alebo proste aspoň skúsiť, spustiť, vidieť to. A predsa len, keď už to emuluješ, není to, a to hovorím zase zo svojich názorov, zo svojich skúseností, jak to ja mám, že to proste není ono, keď emuluješ. Je to úplne iný pocit, keď vsunieš ten kartridž tej hry do dobovej konzole. To je proste úplne nepopísateľný pocit a je to úplne iné, ako emulovať na počítači alebo v dnešnej dobe kľudne na mobile, hoci kde. Skrátka je to úplne iné a pre mňa je toto zobratie tej možnosti vlastniť nejakú hrateľnú verziu tej hry dosť blbé, no. Ale fajn, ok, dajme tomu, že toto je veľmi špecifická hra, ale potom tu máme hry ako
Little Samson tiež na NES, tá je tiež dosť vzácna, ale vyšla normálne teda, ale teda v nižších kusoch, než napríklad taký Super Mario samozrejme. Tam už je ten problém, že vlastne ty to chceš hrať, pretože nejsom si istý, či Little Samson vyšiel niekde inde vlastne. A ako tým, že v podstate skoro každý druhý vlastník tejto hry si to dá gradenúť, ohodnotiť a tým pádom uzavrieť, tak ako to fakt stráca tú prezerváciu, to vlastne čo to má robiť, že prezervujeme hry, no neprezervuješ, ty prezervuješ vlastne iba tú fyzickú vec pre tú hru. To, jak to vyzerá, to je všetko, čo prezervuješ. Prezervácia, áno, do istej miery je aj emulácia, je prezervácia, samozrejme, ale to už je proste len prezervovanie čisto média, čo sa týka tej hry danej, jednotky a nuly, ale už potom ten cartridge samotný, čo je hardwareová záležitosť, ale nebral by som to do úvahy akože s tou fyzickou edíciou tej hry, pretože môžeš mať, dajme tomu, fyzickú edíciu úplne zabalenú v krabice, alebo teda samotný cartridge. A niektorí si dávajú ako gradenúť samotný cartridge, takže ako to už mi príde fakt na hlavu padnuté a ako zbytočné. A teda hovorím, keď si niekto chce kúpiť Little Samson, tak si priplatí. A to dosť značne v dnešnej dobe, pretože buď to gradenú, alebo aj keď to negraduje ten samotný človek, hej, ktorý to vlastní a chce to teraz predať, tak stále má v mysli, alebo má na eBay pred očami to, že tam sú samé gradované hry tejto hry, áno, gradované verzie tejto hry a tým pádom vlastne vidí tie ceny strašne vysoké. No a čo tým pádom spraví? No predá to za drahšie. Takže vlastne takto sa umelo nafúkuje cena aj tých obyčajných negradovaných verzií tej hry. A to je úplne kontraproduktívne pre hry ako také, ako pre médium. Keď tu hru chceš hrať a chceš ju vlastniť, tak toto je proste pre teba úplne peklo. Tieto gradovacie filmy. A teda Vata je mŕtva. To je správa z posledných dní, ktorá mňa tak zasiahla v dobrom, by som povedal. Neprajem niekomu nič zlé, ale zrovna týmto borcom asi prajem všetko zlé, pretože ako majú viacero problémov na svojom štíte za posledné roky. Gradovali hry ako na zakázku pre ľudí a dávali vyššie čísla niečomu, čo by malo mať nižšie čísla. Dávali si zaplatiť viac za gradovanie nejakých drahších hier, čo je úplne blbosť, pretože oni vlastne strávia na to taký istý čas a vlastne robia to isté. To uzavretie je rovnaké, tie materiály použité sú rovnaké, všetko je rovnaké. Takže prečo by som mal platiť viac? No, využívajú to, že si dávaš gradovať drahšiu hru, viac rare hru. A to je strašne predatory. Ako fakt je to, že to využívajú. A teda hráči, to už sa nedá nazývať, že sú to hráči, to sú skôr zberatelia, sú skrátka asi s tým v pohode, no lebo ako malo to úspech a stále to má úspech, pretože Vata není jediná firma, ktorá toto robí a niektoré tie ďalšie firmy sú ešte stále v produkcii a stále fungujú. Ale teda toto je niečo, s čím ja nesúhlasím a ako zberateľ som veľmi zásadne proti gradingu hier a gradingu vlastne v podstate čohokoľvek. A vlastne na to by sa nabalovali ďalšie veci, ako napríklad tie limitky, čo som spomenul. A vlastne tiež sa to viaže k tej hodnote a k tej limitovanosti. Kupovanie teda limitovaných edícií alebo zberateľských edícií hry, ktorú nakoniec neotvoríš a vlastne len ti stojí alebo sedí, leží na poličke, prípadne ako čakáš, kým sa zvýši jej hodnota a potom to chceš predať. No, je to tvoj výber, áno, je to tvoja vec, čo robíš so svojimi peniazmi, ale ako v podstate znova je to také, no, zvláštne, lebo ty vlastne zoberieš, taký zvláštny pocit, lebo ty zoberieš možnosť kúpiť túto limitku niekomu, kto ju vážne chce. Jako niekomu fakt, že skálnemu fanúšikovi alebo niekomu takému, ktorý na to čakal, ale dajme tomu, že zrovna v ten moment, kedy začali tie predobjednávky tej limitovanej edície, nebol pri počítači alebo proste pracuje. Takže je to, znova, není to nič zlé, nemorálne alebo čokoľvek, ale je to taký zvláštny pocit a sám som to párkrát asi aj spravil. Nechcene, že som dajme tomu kúpil volačo z toho hypu. Asi dobrý príklad by bol Starfield. Na Starfield som sa veľmi tešil, nakoniec som to odo mňa dostal aj 8, myslím, že to fakt mňa bavil, ale
Tú limitku som asi kupoval skôr z toho hypu, než z toho, že by som fakt ako bol nejaký obrovský fanúšik. No jak môžeš byť fanúšik niečoho, čo ešte nevyšlo a čo si ešte nehral, samozrejme, že. Takže vlastne tieto limitky sú dosť určené aj pre takých tých ľudí, ktorí sú náchylní na ten hype a náchylní na takéto spontánne nakupovanie veci. Pretože vlastne sú limitované a musíš to objednať teraz, pretože už potom nebude možnosť. Takže vlastne rozmýšľaš, že budem to chcieť niekedy, budem to potrebovať pre svoju kolekciu, stojí mi to za to a proste už začneš nad tým takto rozmýšľať a radšej to kúpiš, lebo čo keby, no a potom ti to teraz stojí a zobral si voľakomu možnosť to kúpiť, no. Za normálnu cenu, samozrejme ono sa to potom objaví na eBay v podstate okamžite, akurát, že s obrovskými cenami, no. Takže toto je tiež taká vec, ktorú sa snažím nerobiť. A snažím sa kupovať limitky len tých vecí, ktoré naozaj chcem. Kedysi som to mal inak, ako spomínam, aj s týmto Starfieldom, ale čo bola v podstate asi najdrahšia vec, čo sa týka hier, čo som kedy kúpil. Pretože ten Starfield kolektorka stála... Fúha, no, 280 eur tuším, tam bol tie náramkové hodinky, ktoré ani nevyzerali tak zle, ako čakal som, že to bude cheap stuff. Ale vyzerali celku v pohode, mali možnosť vymieňania náramku a bolo to v takej peknej inšpirovano-nasovej krabičke, ktorá mala taký ten kovový uzáver, takže to bolo ako celku cool, dajme tomu, a teraz to použijem ako uskladňovací priestor pre nejaké menšie knickknacks doma, takže vlastne našlo to využitie a no, len teda tie hodinky mi tam docela sedia na výstavke a v podstate som ich mal na sebe asi 2 týždne, dajme tomu, a zistil som, že vlastne nosenie hodiniek tak úplne není pre mňa, že mi to na tej ruke vadí. Takže aspoň veľa čo z toho mám, že som si vlastne uvedomil, že hodinky asi nejsú pre mňa. Takže no, limitky sú veľmi v tomto špecifické svojské, že využívajú hype, využívajú tú svoju limitovanosť a vlastne nútia ľudí k možno krokom, ktoré by bez toho, aby to bolo limitované a časovo ohraničené, nespravili. Takže sú tu potom ľudia, ktorí tú limitku kúpia fakt kvôli tomu, že má nejakú hodnotu a že je limitovaná a že proste to ani to neotvoria. S týmto už mám asi trocha problém. A to nemyslím s tými ľuďmi priamo, ale s týmto pochopiť, ako dobre, je jedna vec ju otvoriť a tie veci v nej vystaviť nejak, keď sú to voľaké sošky, alebo ja neviem čo, to pochopím. Ale teda nehávať ju úplne sealed, uzavretú, to je zvláštne, no. To je fakt, to mi príde, že iba čakáš na to, kým sa zvýši na hodnote a potom to chceš predať. Ale nie, títo ľudia to proste kupujú a nehávajú si to zabalené. Oni to nemajú v pláne predať. A to mi príde docela divné, ako keď to neplánuješ predať, tak to otvorím, ne? Neviem, to mi príde zvláštne. Tak tú krabicu stále môžeš mať na výstave, aj otvorenú, a navyše teda môžeš vystaviť tie ostatné veci, ktoré sú v tej krabici. Takže ja neviem, tak to mi príde blbé, keď už fakt potrebuješ vystaviť iba krabicu a neplánuješ to predávať, tak si kúp prázdnu krabicu z eBayu k tej veci a môžeš ju vystaviť tak či tak. Máš to v podstate to isté. Takže toto moc nechápem, no. Keď ti fakt záleží na tom, aby to bolo uzavreté a nechceš to predávať, ale len to tam proste mať vystavené, toto nepochopím. Keď sme pri tých predobjednávkach, predobjednávkové bonusy, to je ďalšia vec, ktorá sa snaží nalákať ľudí na to predobjednať, nalákať na to, aby dostali z tých ľudí peniaze, tie firmy čo najrýchlejšie, ešte predtým, než tá hra vyjde. No, väčšinou sú dosť blbé, ako mi to príde docela lame. Väčšina pre-order bonusov je v podstate scvrknutých na výber buď voľaký kód dodatočný do tej hry, ktorý ti pridá voľaké skiny, prípadne plagát, alebo steelbooky sú fajn, steelbooky sú čoraz viac populárne pre predobjednávkové bonusy, ja s tým súhlasím, to sú super bonusy, alebo nálepky a takéto veci, tako to už mi príde tak trocha blbé. A asi najhorší predobjednávkový bonus, čo som kedy dostal k hre, bol Paper Mario, to bol nejaký, tento jeden z tých novších, myslím si, že to bol remake, alebo remaster, teraz neviem, čo to je, Paper Mario and Thousand Years Door, alebo jak sa to teraz presne volá, a tam bol ako predobjednávkový bonus origami, myslím?
Ne, tak to bol v tom prípade, áno, bolo to origami a to bol Paper Mario and Origami King, tak sa to volalo. A to bolo v podstate kus papiera a vystrihni si origami, no ako... To niečo, čo si môžeš vytlačiť sám na internete, ako fakt taká vec, ktorá mi prišla dosť lame. A ešte jeden Paper Mario mi pripomína zlý predobjednávkový bonus a to, myslím si, že to bol nejaký tento remake alebo remaster, neviem, či to bol priamo Paper Mario, ale bol to Mario. A to bol, prosím pekne, že vystrihni si, alebo teda ne, že vystrihni si, ale zlož si vlastné papierové lietadlo. Takže ti vlastne dali kus papiera farebného, kde mal ksicht Mario na krídle a mal si to poskladať sám a máš z toho papierové lietadlo, ktoré sme stávali, keď sme boli ešte ako na základnej škole. To mi už fakt prišlo ako uletené, že to asi ani není úplne bonus. To je ako kus papiera ako bonus brať je dosť zvláštne. A ešte to bolo tak vytlačené, tak zvláštne na takom papieri, ktorý by si nepovedal, že je niečím špeciálny. Takže ako to sú, tie predobjednávkové bonusy sú veľmi zvláštna vec. To je ako väčšina, by som povedal, je dosť mizerná. A jediné, ktoré ma dokážu presvedčiť k tomu, aby som nepočkal na recenzie alebo nekúpil si to v zlave, sú práve steelbooky. A k tým by som sa tiež rád dostal teraz, pretože steelbooky sú veľmi populárne nielen v hrách, ale hlavne by som povedal vo filmoch. A ja som sám seba pristihol, že už vlastne nekupujem filmy v klasických baleniach, ja už kupujem iba steelbooky. Lebo čo sa týka ceny, tak steelbooky filmov sú, no dajme tomu zhruba o 5 až 7 eur drahšie než tie klasické verzie tých filmov v obyčajnom boxe. Čo mi proste príde také, že no tak might as well. Tak ako keď už platíš za film 35 eur, tak je ti asi jedno, či platíš 35 alebo 40 eur. Takže vlastne väčšinou zoberiem už steelbook, pretože to vyzerá dobre. Ako áno, tie steelbooky, hlavne keď sú pri sebe na poličke, vyzerajú super. Čo sa týka filmov, tak steelbooky milujem a v podstate už kupujem iba v steelbookoch filmy. Ale nenechávam ich samozrejme uzavreté. Otváram filmy, pozerám reálne na disku, pretože mám dedikovaný 4K Blu-ray prehrávač, nepoužívam PlayStation 5 alebo Xbox Series na prehrávanie 4K, pretože sú není až tak kvalitné, napríklad nepodporujú Dolby Vision. Keď mám už proste Dolby Vision v telke, keď mám OLED telku 4K-čkovú, tak to proste chcem využiť na max a chcem čo najviac kvalitný obraz aj zvuk. A zvuk je ešte asi na vyššej úrovni, čo sa týka priorit pri kupovaní diskov oproti streamovaniu, lebo audio, ktoré není kompresované, sa nedá ani porovnať s tým, ktoré počúvate cez streaming, to je úplne o niečom inom. Hlavne keď máte dobrý hi-fi systém, stereo, alebo teda, a to je ideálne nejaký surround systém 5 jednotkový, 7 jednotkový, tak to je úplne o niečom inom. Dolby Atmos alebo DTS. Takže vlastne v tomto zmysle ja rád kupujem steelbooky, pretože keď už kupujem film, kúpim steelbook. Lenže problém je v tom, že niektoré firmy to už začínajú využívať a není to len, jak som spomínal, väčšinou je to o 5-7 eur drahšie než klasická verzia, ale už to začínajú využívať niektorí a dávajú proste, že vydajú iba steelbook bez klasického disku, bez steelbooku a pýtajú za to 55 eur. A to už mi príde akože uletené. Ale kúpil som aj také, áno, musím sa priznať, čo sa týka filmov, sa viem docela odviazať a kúpiť dosť drahé veci. A potom to vlastne takto využijú, že áno, je možnosť kúpiť iba steelbook edíciu, stojí 55 eur, nech sa páči, kupujte. Ľudia to potom teraz zberatelia a ľudia, čo si vážia stále fyzické médiá, to kúpia a potom za mesiac, 2, 3 vydajú aj klasickú non-steelbook verziu za 30 eur. Takže to už je dosť veľký rozdiel, hej, ako rozdiel 20 eur, 15 eur, to už je dosť. Ale ako ešte je to OK, pokiaľ aspoň vydajú neskôr možnosť kúpiť si to bez steelbooku, lebo niektorí, aj to je vec, že vydajú iba steelbook, vydajú to iba limitovane, v nejakom čase sa to predáva, potom to je vypredané a už proste nenaskladá nikdy nič. A tým pádom zase sme naspäť na eBay a musíš hľadať za neskutočné horibilné sumy túto vec, ktorú chceš kúpiť. Potom teraz steelbooky herné, ktoré sú asi menej časté než filmové, určite menej časté než filmové, pretože v podstate každý film, ktorý dneska vyjde na 4K, dostane aj steelbookovú verziu. Hry to majú skôr ako predobjednávkový bonus,
prípadne ten steelbook majú pridaný ku kolektorke. Alebo si to môžeš kúpiť third party. Sú firmy, ktoré robia custom steelbooky a tie sú teda mega drahé. Tam už vidím problém, pretože tie steelbooky v dnešnej dobe, tieto custom sú nehorázne drahé. A tu sa bavíme o 50 eurách len za steelbook, bez tej hry. Takže vlastne ty dostaneš len steelbook a tú hru si potom musíš kúpiť zvlášť za ďalších 60-70 eur. No to je už teda masaker. Lebo hovorím, no niektoré hry proste nemajú steelbook verziu, nemajú steelbook ani v predobednávke, ani v limitke, nič a chceš steelbook, pretože si dajme tomu steelbook zberateľ, tak už ideš iba na tieto custom, na tieto third party a tam sa znova nedoplatíš. Alebo ešte k tomu väčšina z nich je firiem, ktoré nemajú v Európe žiadnu pobočku, takže vlastne to kupuješ z USA, takže platíš strašne veľký dovoz a potom ešte aj clo, no to je ako, to už je extrém. Ale tak keď si into steelbooks, tak asi inú možnosť nemáš, no, v niektorých prípadoch. Ďalšia vec sú double dipy, čo vlastne znamená, že si kúpiš jednu vec dvakrát. A teda toho som vinný dosť často. A hlavne teda pri filmoch. Pretože dajme tomu, že vlastním DVD verziu filmu, potom si kúpim Blu-ray verziu filmu a potom zistím, že to vyjde za nedlho na 4K, tak si kúpim tú 4K verziu a potom onedlho vydajú proste nejakú kolektorku, ktorú strašne chcem, lebo ten film milujem, tak si kúpim aj tú. Takže ja vlastne ani ne double dipujem, ja už niekedy aj quadruple dipujem. To je fakt zlo. A už to leze do peniaz a je to veľký problém. Naposledy som double dipol, alebo no, to bol triple dip, tuším. Shining, film od Kubricka, ten som kupoval najprv v Blu-ray, potom som si kúpil klasickú 4K verziu, lebo steelbook bol predražený, už sa predával iba na eBay a bol teda fakt mega drahý, myslím si, že 70-80 eur. Tak som si teda kúpil klasickú 4K verziu a potom zrazu z ničoho nič, asi po mesiaci od toho, jak som to kúpil, samozrejme, to je ako zákon schválnosti, oznámili, že budú vychádzať teda kolektorky tohoto filmu a to teda v steelbook edícii, kde je proste iba steelbook a ten film. A v kolektorke, kde je ten steelbook v takej ešte krajšom balení, v ktorom je okrem toho steelbooku aj plagát, sú tam voľaké artcardy a celé je to zabalené v takom tematickom balení, takže to som neodolal a to som kúpil, no, takže to stálo tuším 75 eur, tá 4K verzia stála tuším 15, lebo to som kupoval second hand, aj keď teda bolo to sealed, bolo to uzavreté, ale bolo to second hand z Aukra a DVDčko som kupoval tuším z Nemecka za pár šupiek za 4-5 eur možno. Tam sa dajú teda nakúpiť použité DVDčka, Blu-ray aj 4K Blu-ray za neskutočne nízke ceny. Keby ste chceli, tak môžem tu odpropagovať Medimops sa to volá. Tam nájdete fakt obrovské množstvo, hlavne filmov, ale aj CDček hudobných, aj hier, aj kníh za dobré ceny a hlavne je tam strašne veľký výber. Len teda treba si dávať pozor hlavne pri hrách, pretože niektoré konzole, myslím si, že najčastejšie na Xbox 360 sú regionálne lokalizované, takže vlastne keď si kúpite nemeckú verziu, tak tam máte iba nemecký dubbing a nemecké titulky, prípadne tam máte anglický dubbing a nemecké titulky. Takže na to by som si dával pozor. Tie titulky sú vždycky skoro vždycky nemecké, takže na to by som dával pozor. Ale PlayStation 3 hry sa dajú v pohode kúpiť, akékoľvek Nintendo cartridgeové hry sú v pohode, myslím. Switch si je v pohode tiež, tak vlastne to je cartridge, dajme tomu. Ale teda PlayStation 2, na to si treba dávať pozor, PlayStation 1 a Xbox 360 určite a PC-čkové, teda PC-čkové sú tiež väčšinou lokalizované regionálne. Takže máte aj takýto know-how odo mňa, čo sa týka tohoto. No, takže Double Dip je veľký problém, hlavne pre mňa, pretože ja si nedokážem odpustiť to, že nemám tú steelbook verziu alebo limitovanú verziu toho filmu, ktorý naozaj milujem. Ale ja fakt kupujem tieto limitované edície filmov len tých, ktoré viem, že neskutočne milujem. To není len tak, že to kúpim ako k hociakému filmu. Hociakému filmu si kúpim steelbook. To priznám, áno, steelbooky kúpujem už v podstate tak nejak automaticky. Že aj k filmom, ktoré akože sú v pohode a viem, že sú OK a že ich budem chcieť niekedy vidieť, ale nemám k nim nejaký citový vzťah vyvinutý. Ale limitované edície, ktoré sú nad tých 60 eur, tak to väčšinou kupujem len pre
film, ktorý fakt viem, že je mi srdcu blízky. A keď už sme pri double dipoch, asi sa dá plynulo preniesť túto tému aj k remasterom, pretože tam sú tie double dipy dosť pravidelné. Lebo v podstate je to double dip, ty už tú hru máš. Sice neremastrovanú, áno, vyzerá horšie, je to možno aj horšie ovládateľné, niektoré proste tie remastery majú vylepšenia, voľaké ovládania, hrateľnosti, ale máš ju, ako odohral si ju, takže je to double dip. A teda tých remasterov a remakeov v poslednú dobu je neskutočné množstvo a remasterujú sa veci, ktoré mi nedávajú žiadny zmysel remasterovať. Ako dokonalý príklad je Until Dawn, napríklad pre PlayStation 5, ktorý vyšiel na 4 a vyzerá stále bohovsky. Sice teda je to v 30 fps, ale je to film v podstate, takže tam mi nepríde ako nejaký problém, že to není v 60 fps. Dosť podobné mi prišlo aj Last of Us, teda to je šialenstvo, no ako Last of Us jednotka má snad 4 verzie, aby som to orátal, tak Last of Us vyšiel na PlayStation 3 ako normálne, to bol base hra. Potom vyšiel na PlayStation 4 ako remastered. Potom vyšiel Part 1 na PlayStation 5. Potom vyšla aj PC verzia. To je šialené. Takže tam už je to ako dosť na hlavu, by som povedal, zo strany Sony. A to isté spravili v podstate aj z Horizon Zero Dawn, ktorý mal remaster teraz nedávno v podstate. A tiež ako tam to bolo vlastne tá hra, ktorú som double dipol bez toho, aby som ju hral. No, to ma docela zarazilo, že som toto spáchal, a hlavne teda pri Sony, ktoré ja moc nemusím, ale teda Horizon som si hovoril, že budem hrať, už som to mal rozohrané a zrazu, remaster, no ty vole, tak ja si budem chcieť hrať ten remaster, no. Tak som si to, ako milovník fyzických edícií som si nekúpil iba upgrade, ktorý teda je k dispozícii, že si môžeš digitálne upgradenúť tú verziu z PlayStation 4 na 5, ale kúpil som si teda PlayStation 5 verziu. Ale áno, tak nejak som si to obhájil tým, že vlastne ja som dostával ten pôvodný Horizon Zero Dawn zadarmo k PlayStation 4 Pro, keď som kupoval. Takže OK, vlastne som tú hru priamo ja nekúpil, takže som si kúpil iba ten neskôrší remaster na PSP, takže tým som si to obhájil, dobre? Lenže potom to vyšlo na PC a tam som teda kúpil tú PC verziu už keď vyšla a nakoniec som teda ju tiež neodohral, lebo mi do toho behli ďalšie hry a hovoril som si, že no, však to počkám a teda nakoniec vyšiel ten remaster aj na PCčku. Takže vlastne som ešte upgradeol aj tú PC verziu digitálnu na Steame. Takže vlastne teraz mám tú base edíciu fyzicky na PlayStation 4, mám remaster fyzicky na PlayStation 5, mám tú base edíciu na PC na Steame a aj ten remaster na PC na Steame, takže tam vlastne zo mňa vytrieskali viac peniaz, než som plánoval a aby som teda to doplnil, ja som to ešte stále nehral. Takže tiež je to taká kúpa, no. Ale sľubujem, že to dohrám at some point, ale ešte som sa nerozhodol, že kedy a kde. Mám na výber. Takže čo sa týka remasterov, aby som odbehol od Sony, v poslednú dobu to Nintendo tiež takto využíva. Tieto staré hry svoje vydávajú kľudne 3-krát a tam už teda mi to príde tiež uletené, pretože teraz vydávali vlastne kolekciu Super Mario Galaxy 1+2, ktorú som kúpil, ale tiež už vlastne na Switch jednotke vyšiel Super Mario Galaxy. Keď si pamätáte, tak vyšla Super Mario All Stars 3D sa to volalo. Kolekcia hier, ktorá obsahovala okrem Galaxy z Víčka, tam bol Sunshine, myslím, z Gamecube a Super Mario 64, áno, Super Mario 64 tam bol z Nintendo 64. A vlastne to bolo dosť kruto limitované, nie počtom kusov, tuším, ale časovo, že sa to predávalo a to im nemyslím len fyzicky, ale to sa predávalo časovo limitovane aj digitálne. To je tak šialený krok. Jako Nintendo je fakt, má nejakú mozgovú obrnu v tomto, fakt. Jako oni sa snažia robiť zo svojich hier nedostatkové zboží. Jako fakt to je niečo nepochopiteľné. Jako ja neviem, či nemajú radi peniaze, alebo čo, ale však jako to by sa predávalo
Aj dnes. Neviem prečo to dávali dole z digitálneho e-shopu. A nikdy sa to teda nevrátilo teda. A tieto 3D All Stars sú na eBay docela vysokých cenách, takže vlastne teraz je jediná možnosť to kúpiť buď na eBay fyzicky, alebo zistiť od voľakoho, či sa nedá kúpiť account, teda digitálny account, ktorý má na Nintendo e-shope zakúpenú túto hru. To je fakt, toto je už fakt problém, no, keď takto tie firmy nad tým rozmýšľajú, že to chcú silou, mocou spraviť limitované, aj keď to ako limitované byť nemusí. Lebo digitálne, ja chápem, že urobia iba určitý počet kusov fyzických edícií, to pochopím ešte, ale teda robiť to takto, že to aj digitálne zmizne z e-shopu v určitú dobu je úplne šialené a hlavne keď je to ich IPčka, ako to není, že by to vypršala licencia tomu alebo čo, však to je ich. Super Mario je Nintendo vec, takže to bolo fakt na hlavu. No a tým pádom vlastne teraz máme 2 remastre Super Mario Galaxy na Nintendo Switch, takže prečo? Nechápem. No a teda Nintendo tých remasterov robí v poslednú dobu fakt hodne, pretože v podstate všetko, čo vyšlo na Wii U, vyšlo aj na Switch neskôr. Jako fakt snad všetko, Hyrule Warriors, asi najväčší príklad by bol Mario Kart 8 Deluxe. No vlastne aj Breath of the Wild to malo byť pôvodne ako exkluzivita ešte pre Wii U, ale tak strašne sa odkladal ten dátum vydania, až nakoniec to vyšlo ako launch hra pre Switch, ale teda vydali to aj na Wii U, pretože keď už to slúbili hráčom na Wii U, tak to dali aj tam. No v podstate všetky, aj tieto Donkey Kong hry nakoniec povychádzali na Switchi, ktoré boli na Wii U, to bol tuším Donkey Kong, čo to bolo? Bože môj, Freeze, Watch Us Freeze, Tropical Freeze, ten vyšiel myslím si, že najprv na Wii U, no a potom na Switch. No potom na Switchi vyšiel vlastne remake Donkey Kong Country jednotky, myslím, že to bola jednotka, tak to sa volá teraz Donkey Kong Country Returns HD. A bola to jednotka, alebo to je znova Switch hra, ktorá bola pôvodne na Wii U. Počkať. Nie vlastne, toto je vlastne remaster, alebo jak to nazvať, Donkey Kong Country Returns z 3DS-ka. No takže hovorím, v podstate čokoľvek, čo vyšlo na Wii U alebo 3DS-ku sa teraz nachádza na Switchi. To je ako, Nintendo už mám pocit, že to tak nejak fláka, že tam drbne hocičo, proste čo sme ešte neremastrovali, čo je taká akože jednoduchá záležitosť, čo by sme mohli hodiť na Switch. Tak mám pocit, že nad tým rozmýšľajú už. A to je fakt blbosť, to sa mi neľúbi. Ale tak predáva sa to vo veľkom a to im asi stačí, no. A čo sa predáva iné vo veľkom sú farebné varianty platní. Lebo aby som skočil do toho hudobného priemyslu trocha, ktorý tiež sledujem a pri ktorom tiež veľmi obľúbujem mať niečo fyzicky, tak tam zase je problém s farebnými variantami, pretože niektorí interpreti to preháňajú a ako príklad musím dať Taylor Swift, pretože ona, keď vydá album, tak vyjde snať 20 rôznych farebných variant. To proste je tak strašne zbytočné, ono to, znova, zarobí to, takže pre ňu to asi zbytočné není, lebo sú Swifties, sú jej ako zarité fanúšičky, ktoré si ponakupujú všetky tie varianty, oni to nehrajú, oni to nedávajú na gramofón, oni si to pribijú na scénu, takže oni chcú mať všetky tieto varianty, všetky tieto farbičky, pretože oni zoberú tú platňu, priložia ju k stene a zadrbujú klincom, takže vlastne oni chcú mať všetko od Swift. Hej? Takže si to kúpia. Ale čo je problém, je, že platne sú dosť specifická záležitosť a není tých výrobní tých platní, tých lisov, není ako nekonečné množstvo, to není jak CDčko, že to proste vytlačíš a hotovo. Vylisuješ to hoci kde v podstate za pár šupov a toto je niečo, čo musíš proste plánovať popredu, mať nejaký kontrakt s plentom nejakým vinilovým, a ten má iba určitú kapacitu. A vlastne ona zaberie túto kapacitu úplne zbytočne, namiesto toho, aby proste urobila jednu farbu, alebo jednu farbu, to už je v dnešnej dobe v podstate nereálne, lebo jedna farba bola čierna a to už sa moc nenosí dneska, tak dajme tomu, že by spravila 3 varianty farebné a hotovo. Tak by sa dostalo na interpretov, ktorí potrebujú proste ten plant tiež,
zaobjednať, aby sa dostali aj oni na platňu. Ale no nedostanú sa, pretože zaberá to Taylor Swift, zaberá to Ariana Grande, alebo Billie Eilish, alebo ja neviem kto všetko, z týchto ako kurvičiek. Ako, fakt je to problém, pretože no, je ich málo. Je ich málo týchto lisovní a nie každý je Metallica, aby si dovolili vlastnú lisovňu. Metallica si môže vydať koľko chce tých farebných variant. A je mi to jedno, pretože to je ich plant, je to ich lisovňa. Vlastne to oni, je to Black & Records a môžu si s tým robiť čo chcú, môžu si vydať čo chcú, kedy chcú. To berem. Ale keď je volakto takto, že je zakontraktovaný v nejakej lisovni všeobecnej, ktorá má slúžiť každému, tak je to dosť questionable, je to ako problém a hlavne indie interpreti majú veľký problém dostať svoje veci na platne. Čo je škoda, pretože je veľa hudby vonku, ktorá by si zaslúžila byť na platni a není. Pretože sa proste nedostanú ani k tomu, aby to spravili. No. A aby som teda nebol sexista a nehovoril iba o ženách, tak tu spomeniem aj Megadeth, ktorí teraz budú pripravovať svoj vraj posledný album a tiež tých variant majú nehorázne mnoho. Je to nielen farby, ale dokonca v jednej z tých platní je zabudované, je to v podstate vliaté do tej platne, je vliaté pozostatky Davea Mustaina, nie Davea Mustaina, ten ešte žije, ale jeho gitary, na ktorej akože ten album tvoril. A to už je šialené, ale dobre, fajn, je to zvláštne. Bude to určite nehorázne cenená vec. Na eBay sa to bude určite predávať za úplne nekresťanské sumy, pretože pokiaľ som si dobre všimol, tak to stalo $250 tá platňa. Ale okrem toho samozrejme ešte som spomínal rôzne farby a ešte si zaobjednali špeciálnu firmu, cez ktorú som teda objednal tento album aj ja, pretože tí zase robia, že do tej platne vlejú voľakú teda tekutinu, ktorá vyzerá v podstate v tomto prípade ako láva trocha, možno trocha krvi v kombinácii s niečím žltým. Je to fakt cool, vyzerá to super. A teda oproti tomu, aby si kúpil klasickú platňu čiernu toho albumu, tak ťa to vyjde asi o 40 eur viac. A tá platňa bude, myslím si, že stáť okolo 30-35 eur v normálnom e-shope. A táto, čo som kupoval ja, teda táto špeciálna limitovaná edícia, ktorá bola, znova sa vracame k tej limitácii, bola k dispozícii na predobjednávku iba po dobu 5 dní. Takže znova som pocitil ten tlak, že toto je fakt ako album, ktorý ja si chcem vlastniť, určite, lebo Megadeth mám rád. A teda posledný album, ak teda to bude fakt tak, že to je posledný album, tak to bude ako, to musí mať, to je jasné. Takže som si povedal, že dobre, kúpim to, vyšlo ma to, myslím si, že 78 eur dokopy aj s dovozom, čo je nehorázne, ale zase áno, je to špeciálna vec, je to príležitosť a ten prvý single je úžasný, teda podľa mňa. Takže na to sa docela teším, ale tiež je to veľký problém, no, tieto varianty, to proste nemalo by to byť v takýchto množstvách, no. Fakt by to nemalo byť v takých množstvách. Ale znova, áno, predávajú sa a sú fanúšikovia, ktorí si kúpia proste všetky varianty, pretože sú fanúšikovia a nerozmýšľajú nad tým, koľko to stojí a už vôbec nerozmýšľajú nad tým, že tým vlastne títo veľkí interpreti berú šancu dostať sa malým interpretom na platne. No, nad tým sa nikdy nepozastaví taký človek. A keď sme pri malých interpretoch alebo na takýchto veciach, ktoré sú ako viac níž, jak sa hovorí, ako viacej také nie mainstreamové, tak tu máme Kino Lorber alebo Arrow Video, Shout Factory, Criterion a to sú vlastne firmy, ktoré vydávajú špeciálne, limitované, ale aj také klasickejšie verzie filmov, ktoré sú vlastne buď už pozabudnuté, alebo sú kultové, alebo sú aj fakt akože legendárne, že sú naozaj populárne, ale nikto sa k tomu moc nemá, aby vydal voľakú špeciálnu edíciu. Dajme tomu, že to vlastní Warner Bros, alebo že to vlastní Paramount, ale neurobia nič vlastné, tak proste to dajú, niekedy sa tak stane, áno, že to dajú napríklad Arrow Video vydať. A Arrow Video spraví proste úžasný artikel, ktorý v sebe obsahuje proste všetky možné bonusové videá a zábery z natáčania a rozhovory a rôzne takéto veci. Niekedy to má kľudne aj 3-4 disky, no je to nádhera.
A toto by som vypichol, že čo sa týka zberateľstva, v podstate vo filmoch není nič lepšie, než podporovať tieto nezávislé labely ako Arrow Video alebo Kino Lorber. Ono sa to vlastne v podstate volá boutique labels, že sú fakt ako níž, že sú není mainstreamové a ponúkajú nejakú pridanú hodnotu pre ľudí, ktorí sa fakt vyznajú a ktorí majú radi filmy. Takže Kino Lorber je americká vec, takže tam by som bol opatrný, lebo 4K Blu-ray sú regionálne neuzamknuté, že sú region free, takže tam je to v poriadku, ale jakmile začnete kúpovať Blu-ray alebo DVDčka, tak tie sú regionálne uzamknuté, takže tam dostanete NTSC verziu, čo znamená, že vám nepôjde spustiť na klasickom európskom prehrávači, takže tam by som dával pozor. Arrow Video je aj pobočka v Británii, takže keď si kúpite cez britský Arrow Video, tak dostanete úplne v pohode hrateľnú verziu filmu aj u nás. A Shout Factory alebo Scream Factory, myslím si, že tí sú tiež americké iba, takže tam by som bol tiež opatrný. Ale teda pokiaľ kupujete 4K, tak to je v pohode. Všetky 4K sú regionálne free. No a Criterion, to je tiež také, že by som dal pozor, pretože tam väčšina bude amerických iba, ale sú niektoré releasy, ktoré boli vydané aj v Európe, alebo len v Európe. Aj to sa tam občas stane, keď je voľaký film, o ktorom vedia, že sa bude asi predávať vo veľkom iba v Európe, tak tam urobia iba európsku verziu. Aby som dal príklad, tak Criterion nedávno vydával Hard Day's Night, čo je vlastne film od Beatles. A teda ten očakávali, že sa bude skôr predávať v Európe, že sa bude predávať v Británii, takže tam urobili vlastne iba britskú verziu, alebo teda európsku. A potom z tých príkladov, že vydali obidva regióny, napríklad It's a Mad World, čo je reálny názov. To som si tam nepridal tie slovíčka navyše. A ten vydali teda aj v Európe, aj v USA. Takže je to znova tak, že treba si dávať pozor, čo kupujem. Ale ako tieto filmy, tieto verzie filmov sú mi veľmi blízke a ponúkajú veľa obsahu, ktorý v podstate inde nenájdete. Takže ak ste zbierateľ aj filmový, ako ja, tak by som odporúčil teda tieto labely, to som chcel spomenúť v tomto videu určite, lebo tam to nevidím ako nejaký problém, alebo čokoľvek, to je naozaj akože kvalita, naozaj dobrá vec, naozaj niečo, čo by sa malo aj naďalej podporovať. Takže nechám tieto boutique labels asi aj v odkaze dole v popisku videa, pretože chcem, aby ste ich podporili. Takže a tým pádom sa vlastne dostávame na koniec druhého podcastu Elitist Source a vlastne som povedal všetko, čo som chcel o zberateľstve a o tom vlastne, čo sú jeho negatíva, nejaké pozitíva a celé sme to nejako prešli nielen herne, ale aj hudobne a filmovo, takže som spokojný. Čakal som, že to bude dlhšie, teda popravde. Takže dajte mi vedieť kľudne v komentároch, aký máte názor na špeciálne limitované edície, či ich kupujete, no a prípadne teda, či ste double dipovali niekedy. A vlastne, či ešte stále tie fyzické edície kupujete. Vlastne celkovo, nemusím sa baviť iba o limitkách, ale či vlastne kupujete stále niečo, čo není digitálne, lebo mám pocit, že už v dnešnej dobe si každý buď streamuje filmy na Netflixe, no hudby tie v podstate v dnešnej dobe streamujeme, teda nie ja, ale väčšina ľudí to asi už iba cez Spotify alebo Apple Music alebo čokoľvek používajú, ale väčšinou to je teda cez stream a nikto nekupuje CDčka už asi pomaly. No alebo teda kúpia na Steame alebo na PlayStation Store, Xbox Store hru a hrajú ju a dohrajú ju a hotovo. Ale takýto človek by asi v dnešnej dobe nepočúval podcast o zberateľstve, že? Takže vlastne asi by sa ani nedostal do tohto bodu. Takže rád by som vedel váš názor na to, jak to vy vnímate tieto veci a či máte tiež svoju kolekciu, koľko toho máte, to by ma tiež zaujímalo. Ja toho mám toľko, že to v podstate ani neviem vymenovať všetko a už musím mať na všetky tie svoje kolekcie filmov, hudby aj hier nejaké zoznamy, aby som vedel, čo kupovať, čo nie už, čo už mám. Takže ja som asi extrémny prípad už. Takže veľmi rád by som sa dozvedel, jak to máte vy. Takže čus a vidíme sa, alebo teda skôr sa počujeme v 3. dieli, ktorý netuším, o čom bude. Uvidíme, čo ma napadne. Tak čau.